Tomáš Baunky, Martin Plavec, Ondrej Kolár, Milan Spolkušoviec, Samčo Zvaroviec, Eugen Marinová, Janči Dobčovič z Vočinku SK. Tak sa pripravali to hokeji na veľkú Vrbovskú pohár predsedu. Dobrý bol stanovený čas, ktorý, môžem sa aj pozrieť, keď má začať Vrbovka Vrbovská. Ešte budú robiť pokoj slávnostné. Výborné. To budú robiť tak, takže predekári. To je asi tak, po 5. šate vysadí ono postup tabulky časové, Martin Kochrálovič. Slávnostné okruhy, a predseda príjemná na festival. Preteky na Upacíkonoch 17:15 a 17:40. Aby rozumel aj náš priateľ Ostrovník. Takže pán predseda privítajú napäté okladiny chvíle, nálet na náš stadión. Pán predseda je útočného charakteru. Pán predseda sú veľmi skromní, len nech nám nejdu za hranice Prašníka, už sme zo párkrát strieľali, zdieľali, jak to dopadlo, že pán predseda sú si toho vedomí a robia okruhy len tuto v blízkosti okolo štadióna. Takže počkáme si na pána predsedu, potom poprosíme pohľady vaše, môžu uprieť sa tam tým smerom, kde predseda Húpací koník našej multiorganizácie pristane a slávnostne príde na toto posvetné stage. Vidíte tam pripravenú Vrbovskú oslobodeneckú armádu, 13. batalión, ľahká útočná čata, všetci tam sú pripravení na príchod predsedu. Predseda, že si nepovedali, takže pristávací plochy. A idú, pozorne, že príšli, a... Je to nádherný okamih, ja sám som dojatý a som netušil, že takéto ovačo dneska sa stane. Moje srdce búcha možno viac ako samotnému predsedovi multiorganizácie Kriák Húpacemu koníkovi, ktorý práve pristáva na ploche našeho Vrbovského štadióna. Prosím, veľký potlesk! Takže priatelia, sledujete v priamom prenose, ako predseda Húpací koník vystupuje z helikoptéry, ktorá práve... A je tu! Prosím, potlesk pre pána predsedu. Poprosím, veľmi opatrné, ľavé očko má už skoro odtrhnuté. Poprosím veľmi opatrné našu armádu Kriaku, aby... predseda zdraví, Dávid práve. Aj nebe sa zaplakali. Už vidíme zvláštny sprievodca pohol do útrop tribúny Mestského futbalového klubu Vrbové, účastníka druhej ligy Slovenskej. Ale nemôžem tam one. Máme tu je náš čas. Martinko, ty vypovedný, takže stop. Dobre, takže priatelia, pán predseda je so sprievodom vojenským vstúpili do tribúny. Do tribúny, na ktorej dnes prežijeme veľmi, takže nie, vyzerá to skrátka. Áno, prosím, aby ste utvorili koridor a predseda, vidíte, prvá ide vlajka multiorganizácie Kriak, podľa toho vidíte, kde sa nachádza práve sprievod a predseda slávnostne prichádza. Samozrejme, budete mať možnosť vidieť aj na postioch, na Upacíkonoch, kde príde aj jeho manželka Upaca Kudila z Prašníka. A určite aj na Formulu 1 sa príde kúknúť. Lebo on nechodí na bariate preto. On si vyberám.
Poprosím koridor pre pána predsedu, blížiaceho sa k našemu posvetnému stadionu. A doprovodili aj spojené ruky Slovenska, Gajdoši slovenský a aj predsedovi na počesť. Z týchto okladov pán predseda osobne vstupuje na pódium. Prepara predsedu